Nočná adorácia. Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci a ja budem pracovať pre teba počas dňa. Až v nebi spoznáš hodnotu takto strávenej hodiny. Prichádzaj preto ku mne. Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci a ja budem pracovať pre teba, s tebou a skrze teba počas dňa. V nočnej adorácii odo mňa získaš to, čo odo mňa nie je možné získať žiadnym iným spôsobom, najmä vyslobodenie duší z vplyvu a útlaku moci temnôt. Viac duší je zachránených a oslobodených v nočnej adorácii, než akoukoľvek inou formou modlitby. Toto je modlitba, ktorá ťa najúžšie zjednocuje s mojimi vlastnými nocami, ktoré som celé strávil v modlitbe počas svojho života na zemi. Prichádzaj preto ku mne v noci a okúsiš moju moc a prítomnosť po tvojom boku počas dňa. Žiadaj ma o čokoľvek. Keď ku mne budeš v noci prichádzať a na úsvite dňa poznáš moju milosrdnú pomoc. Mám zvláštne zaľúbenie v tých, ktorých povolávam, aby so mnou bdeli v nočnom čase. Modlitba kláňania sa v noci má moc a účinnosť modlitby spojenej s pôstom, ktorú som odporúčal svojim apoštolom ako spôsob vyháňania démonov zmučených a utláčaných duší. Preto sa démoni nočnej adorácie boja a nenávidia ju, zatiaľ čo anjeli sa z nej radujú a vkladajú sa do služieb duší, ktoré po nej túžia. Ježiš hovorí benediktínskemu mníchovi zo zdroja in synu Jezu. Pozvánka do Pruského. Štvrtok 17.7.2025 od 18. hodiny bude nočná adorácia s odprosovaním, zvelebovaním, svetou spoveďou, modlitbami, svetou omšou. Bude požehnanie Eucharistiou a exorcizovaným olejom. Je tu možnosť ubytovania priamo v Pruskom, Farské pastoračné centrum 100 metrov od kostola. Program je nasledovný. O 18. hodine bude spievaný ruženec Ivetka Masníková s rodinou. 19.00 vyloženie oltárnej sviatosti a moderovaná adorácia s odprosením. O 20.40 modlitba zriekania a oslobodenia. O 20.50 bude zvelebovanie. O 21. hodine sa pomodlíme svätý ruženec. 22.00 bude korunka k Božiemu milosrdenstvu. 22.15 pobožnosť svätej tváre. O 23. začne svätá hodina. Svätú omšu budeme mať o 24. hodine a o 3:45 litániu plus modlitbu. O 1 hodine ráno záverečné požehnanie so sviatosťou oltárnou a exorcizovaným olejom. Modlitba za dosúčenie. Pretože pohár Božej spravodlivosti je plný, preplnený, už preteká. Len mohutná sila modlitby a odprosujúceho pokánia ochránia svet pred tým, čo mu pripravila Božia spravodlivosť. Počúvajte aspoň teraz hlas vašej nebeskej matky. Potrebujem toľko odprosujúce modlitby a ochotne obetovaného utrpenia. Tešíme sa na každého z vás. Pozývame vás ku osobnej účasti. Nočná adorácia. Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci. A ja budem pracovať pre teba počas dňa. Až v nebi spoznáš hodnotu takto strávenej hodiny.